Hello to everyone in the name of Jesus. Tak zdravím vás všechny ve jménu Ježíše Krista. My name is Shireen Jmenuji se Sheherin and I am from Pakistan. a jsem z Pakistánu. I would like to share with you my testimony how I meet with Lukáš. A já bych s vámi ráda sdílela svoje svědectví, jak jsem se setkala s Lukášem. My family, they were thinking about my marriage Moje rodina přemýšlela nad mým manželstvím and they were thinking that they should find somebody for me. a přemýšleli nad tím, že by mi někoho měli najít. And I was praying about it that God can better find someone for me. A já jsem se za to modlila, aby mi Pán Bůh našel jako někoho lepšího. And I was praying that God, you should find somebody for me who is closer to you. A modlila jsem se za to, aby mi Pán Bůh našel někoho, kdo je blíž k němu. And I was praying, 20 January, I was praying. A 20. ledna jsem se za to modlila, Because that date was my birthday. protože toho dne jsou moje And narozeniny. I received gifts from everybody. And I was thinking, God, I want to also receive a gift from you. A dostávala jsem dárky od všech možných známých, příbuzných přátelů a říkala jsem si, Pane Bože, já chci dostat dárek i od tebe. And I saw a dream that I am standing nearby a sea. A viděla jsem sen, že stojím blízko u moře. And there is one wooden box. A byla tam dřevěná krabice. And I saw this wooden box. I saw this wooden box, and I go nearby him. And when I open this box, Já jsem viděla tu dřevěnou krabici a jak je na těch vlnách, tak jsem šla k němu a otevřela jsem to. and there is one ring. A byl tam jeden prstýnek. And I saw this dream 3 times. A tenhle sen jsem viděla 3krát. And I was thinking, okay, I saw this dream 3 times, and there is reason behind because I saw this dream 3 times. Říkala jsem si to, tak viděla jsem teď ten sen 3krát za sebou, tak zatím asi něco musí být, když jsem ho viděla 3krát za sebou. And after 4 days of my birthday, A 4 dny po mých narozeninách I received a message from Lukáš. mi najednou Lukáš napsal. And when we start to talk, I shared this dream with him. A když jsme spolu začali mluvit, tak jsem s ním sdílela tenhle sen. And I feel that this dream was from God. A že se cítím, že tenhle sen byl od Boha. And he gave me answer of my prayer. A že tak odpověděl na moji modlitbu. And I thanks to Jesus that God find this person for me. Takže děkuji Ježíši, že mi takhle Pán Bůh našel tohodle člověka. And he's a gift from God for me. A je to dar od Pána Boha pro mě. Thank you. Díky vám. Tak ja som ten, čo som sa prisnil toto manželke v tom sne, ale to je aj preto, ona je teda z Pakistanskej republiky, Islamskej republiky a to je moslimská krajina, možno viete, sú tam kresťania aj prenasledovaní a hlavne je to takéto blízkovýchodné až indické podhubie, aj tá kultúra a to je ako keď čítame toho Abraháma a pamätáte si tie príbehy Abraham, Izak, Jákob, čo tam stále bolo? Tie sny. A u nich je teda bežné, že ak má byť niečo od Boha, musí to potvrdiť Boh vždy snom. Tam to dodnes platí. Ideálne, keď sa to aspoň 2-krát pri sne je to isté. Aby to bolo potvrdené, že je to od Pána Boha. Takže preto ste možno aj počuli niekedy príbehy, že keď sa v moslimskej krajine niekto obráti, tak že sa mu sníval Ježiš. Ale to je presne preto, že jemu niekto svedčí, alebo niekto sa za ňo modlí a on, pre ňo to nič neznamená, kým sa mu neprisnie sám Boh, v tom sne sa mu nepovie častokrát, že choď ku kresťanom, alebo sa mu Ježiš zjaví v tom sne a povie, tu som Ježiš, ja som Boh, choď do zboru a oni ti viac vysvetlia o mne. Však aké podobné príbehy, niečo ako keď čítame príbehov o Pavlovi alebo o ďalších. No a my sme ale už moc moderná spoločnosť, my už na sny veľmi nedbáme však. Takže ja začnem dnes, pokračujeme teda v československom derby a ja budem tak československo kázať. Československy kázať. Ešte možno poviem o sebe, sme s Davidom tak trošku spolužiaci, som zo Slovenska, mám 40 rokov, bývam nedaleko hraníc pri Malackách a teraz vyštudoval som evangelickú teológiu v Bratislave, skončil som pred 15 rokmi
a odtedy viac menej pomáham len ako taký laický kazateľ, ale teraz si aj dokončievame na tej univerzite v Banskej Bystrici si dokončievam doktorát a dokončievam si ho na tému moravských bratov. Teda vidím, že vy tu máte aj modlitby, takú tú modlitebnú reťaz, takže určite, aspoň minimálne v tom, určite viete, že to prví boli moravskí bratia, ktorí začali takýto druh modlitieb. Takže začnem a skúsim teda po česky prečítať. Ešte zistím, či všetká technika funguje. Či to musím? Tam musím však. Aha, dobre. Tak funguje. Dobre. Takže skutky apoštolské, kapitola 2. Když přišel den letnic, byli všichni jednomyselné spolu, náhle se z nebe ozval hukot, jakoby se řítil prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli, ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, které se rozdělili a spočinuli na každém z nich. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. V Jeruzaléme tedy pobývali zbožní Židé z každého národa na světě. Když se ozval ten hukot, sešla se spousta lidí a byli ohromení, protože každý slyšel mluvit svou vlastní řečí. Úžasem bez sebe říkali, hleďte, co pak to všichni, kdo tu mluví, nejsou Galilejci. Jak to, že tedy každý slyšíme svou rodnou řeč? Partové, Médové, Elamité a obyvatele Mezopotámie, Judeje i Kapadokie, Pointuje a Ázie, Frígie i Pamfílie, Egypta i kraju Líbie vedle Kyrény a příchozí z Říma, jak Židé, tak prozelité, Křetané i Arabové. Slyšíme je mluvit našimi jazyky o velikých božích věcech. Všichni žasli a nevěděli, co si o tom myslet. Co má tohle znamenat, psali sa jeden druhého. Někteří se ale posmívali a říkali, opili se novým vínem. Toľko bolo slov písma svätého na úvod. Som si trošku vylamal až jazyk, ale na to, že to bolo po dlhé dobe, tak celkom dobre. Chcem sa povzbudiť. Takže to je ten úvod a dnes sa budeme zamýšľať nad letnicami. Takto. Takže na úvod dám takú otázku uštipačnou, proč sa takové letnice nezopakujú dnes? Taká tam prvá otázka, a chceme to vôbec? Chceme, lebo tam sa diali také divné veci. Viete, my máme svoje poriadky, my máme už svoje programy v cirkevných zboroch a tie letnice to nám môžu rozbiť. Oni nám to rozbijú. Možno bohoslúžby nebudú trvať hodinu nebo 2, ale 4, 5. Modlitby nebudú trvať hodinu alebo 2, ale možno 4, 5. A je možné takéto prebuzení vyvolať nebo privolať? Túto otázku si v histórii kládli viacerí teológovia, Charles Finney alebo Jonathan Edwards. A ako to už býva, nedohodli sa. Jeden tvrdil, že áno, druhý tvrdil, že nie. Jeden tvrdil, že je to Boží dar a druhý tvrdil, že je to ako siatie úrody. To znamená, nevieme ani, či to je možné privolať, nie je to isté, ale môžeme tomu veriť. No a teraz ja som si tak úvodom ešte povedal, že začnem kvíz z Českej reformácie, lebo sme v Česku. Takže kvíz z Českej reformácie. Tie otázky, ja viem, je to malé, ja sa ospravedlňujem, nejak to tie PowerPointy do seba nedokážu. Takže kvíz Česká reformácie. Prvá otázka, a môžete dvihnúť ruku alebo rovno vykriknúť. Nikdy neporazený generál s jedným okom. Kto to bol? Žižka, správne. Druhá otázka, ťažšia. Ideme do ťažšej otázky. Otec pacifizmu v Európe. Nie?
Petr. Chelčický, výborne. Petr Chelčický. Tak, ide, to bolo ťažšia otázka. A tu len poviem taký príbeh. Žižka a spol sa už chystali na obranu proti križiakom, ktorí boli poslaní v 1420-23 v tom období a poslali na Pražskú univerzitu otázku. Môžeme evanjelium brániť mečom? A tam odpovedali, stretli sa tí teológovia, myslitelia, poslali odpoveď. A oni poslali odpoveď. Áno, a nielen brániť, aj útočiť môžete. A tak nám začínajú husitské války. No a jeden jediný z nich nesúhlasil. A to bol jeden z jeho posledných dní v Prahe. To bol Petr Chelčický a on potom odchádza na vidiek a trošku sa sťahuje z toho verejného života a píše spisy, na ktorých neskôr začína tá umiernená husitská reformácia, jednota bratská. Takže toľko k tomu príbehu. A vidíte, všetci hovorili jednu vec, ale jeden bol proti. No. A história dá komu za pravdu? Čo? Obom. No, tak ideme napísal katechizmus, ktorý mu Luther okopíroval. Nie. Nebol to Hus? Luther sa preslavil malý katechizmus doktora Martina Luthera, lebo mohli už aj deti ho čítať, bol veľmi zaujímavý, bol napísaný otázka-odpoveď. Ale Luther to sám nevymyslel, dneska by sme povedali, že bol plagiátor. A kto to bol? Moje obľúbené, Lukáš. Ten je menej známy. Bol z takého veľkého českého mesta. Lukáš Pražský. Lukáš Pražský reformoval jednotu bratskú, jednotu bratrskú a bol takým Lutherom českým, lebo ako prvý napríklad aj diskutoval s Lutherom ospravedlnenie z viery. Prediskutovali s Lutherom. Čiže česká reformácia. Vedel som, že vás na niečo nachytám, super. A teraz ťažšia otázka. Napísal Die uralte christliche katholische Religion. Tak, religion to bolo. No. Tak najprv kto to napísal? Nejaký tip? Áno, Komenský. Ján Amos Komenský. Napísal to prastaré, kresťanské, univerzálne náboženstvo. Viac menej, toto je Komenského katechizmus z roku 1661, ktorý neskôr Moravané prebrali. Cincendor s Moravanmi, práve to bol taký ich základ, ich učenia. Takže toľko trošku k reformácie. Česká reformácia. Ja teraz idem k tomu, pieta, zbožnosť, pietisti. Počuli ste už to slovo pietisté? Alebo pietisti? No ja som taký pietista. Ja sa s tým aj nechválim. V slovenských, najmä luterských zboroch ten pietizmus bol rozšírený. A on bol tak rozšírený, že v 90. rokoch 20. storočia tým evangelickým pastorom, farážem to tak vadilo, že si odhlasovali na synode, my nejsme pietisté. No, takže keby neboli, tak si to nemusia odhlasovať. No a tento pietisti, oni pochádzajú od Jakoba Špenera. Jakob Špener, on napísal takú knižočku, mám ju aj tu so sebou, Pia Desideria, alebo túžba po obnove evangelických cirkví. No a tam hovorí o takej kritike. Ja idem trošku do tej histórie, lebo ju mám veľmi rád. A prečo to je dôležité, to za chvíľku to prepojím, ale ešte vás nechám v takom napätí. On kritizuje cirkev až po Milánsky edikt. Kto vie, čo to je Milánsky edikt? To sa učíme v škole. Čo sa tam stalo? Zlegalizované kresťanstvo. Rok 313, Konštantín Veľký. Však údajne sa mu tiež prisnilo, že keď si dá kríž na že v znamení kríža vyhral bitku
a neskôr zlegalizoval kresťanstvo. Takže a teraz ja budem hovoriť, a on to kritizuje, tento Jakob Špener, to je inak súčasník Jána Amosa Komenského. Veľmi kritizuje to, že otázka, či sa ukončilo prenasledovanie. Totiž kresťania vyšli do ulic v roku 313 a oslavovali. Konečne po 300 rokoch prestalo v rímskej ríši prenasledovanie. Tešili sa. Ale v skutočnosti v priebehu pár desaťročí do cirkvi prišli kariéristi, ľudia z nečestných dôvodov, začali stavať veľké kostoly a biskupy začali mať moc. Prepojila sa štátna a cirkevná moc. To je presne to, čo nechceme. A ja to hovorím, Konštantín dokonca sám sa nechcel dať pokrstiť a pokrstil sa na Letnice, preto som to tu dal v roku, myslím, 325, alebo tak nejako, na Letnice sa pokrstil, dnes sú Letnice. A pokrstil sa až na smrteľnej postele, lebo nechcel, aby už spáchal žiaden hriech, lebo verili, že krst ich zbaví všetkých hriechov. Takže vidíte, že to kresťanstvo bolo také zvláštne. A jeho syn, Konštantín II, ten bol ešte lepší, ten už to pochopil tak, ako to sa dnes chápe v niektorých krajinách, kde posvedcujú vojnu. A ten povedal, dogma bude, také budú dogmy, ako ja poviem. To už bol Konštantín II. A začalo prenasledovanie všetkých nekresťanských náboženstiev. Takže a tam on sa hádal ja som našiel, že to je české meno Atanáš, po anglicky alebo po iných jazykoch Atanázius. A oni sa hádzali, on ho potom vyhnal, toho biskupa Atanázia. Takže paradox, prvý kresťanský cisár, dokonca ešte on pridal, tak on sa dal pokrstiť od Ariána a Arián neveril, že Ježiš je Boh. Takže toto bol taký mix v tom 4. storočí. Z prenasledovanej cirkvi sa stáva inštitúcia, pomerne dosť agresívna inštitúcia. Kríž versus Milánsky edikt. Keď Ježiš zomieral na kríži, čo sa dialo? Vyšli do ulic a tešili sa? Nie. Schovali sa a mysleli si, že prehrali. Možno Satan sa tešil, ale oni sa schovali, kresťania, alebo tí následovníci teda, ktorých začali volať neskôr kresťanov, sa schovali. A napriek tomu to bolo najväčšie víťazstvo. Milánsky edikt o 300 ročia neskôr všetci oslavovali, ale možno to bola najväčšia prehra. Lebo z cirkvi sa stávala inštitúcia a dnes už si každý povie kresťanov. Možno to máte aj u vás v politice. My máme jedného ateistického premiéra už 20 rokov na Slovensku a on vždycky pred voľbami povie, ja som lepší katolík ako oni. Si ešte nahrá video a rozpustí to. Presne to sa dialo aj vtedy. Už zrazu kresťanstvo sa stáva ideológia, sa stáva myslením, sa stáva akýmsi niečím, na čo sa môže ten politik vybudovať svoju kariéru alebo minimálne zlepšiť svoj obraz. A tento Špenerov pohľad a kritika vlastnej cirkvi hovorí vlastne, že tá cirkev sa už neprenasleduje. Aj luteráni, keď vznikli v 16. storočí, tak potom začalo najprv prenasledovanie, aj také vojenské. Neskôr sa to tak, a presne v tom 17. storočí na niektorých miestach bolo prenasledovanie, na niektorých to bolo len také, že vám odobereme majetok, čiže iný druh prenasledovania. A on hovorí, a toto je z českej knihy, takže ja to čítam v tejto Pia Desiderie. Ďábel si uvedomil, že násilným a krvavým pronasledovaním už nič nezmôže. Nyní se poučil a začal jiný druh pronasledování. Už neplatí to, co dříve, že pronásledovanie mělo vždycky za následok růst počtu křesťanů a krev mučedníků byla vždycky najlepším hnojivem pro pôdu cirkve. Takže vidíme takýto obrad, že pokiaľ bola tá cirkev prenasledovaná takýmto spôsobom, že mučená, zabíjaná, minimálne nebola preferovaná,
a nebola spojená so štátom, vtedy rástla. Ako náhle sa to spája akokoľvek so štátom, alebo začína sa to prenasledovanie robiť spôsobom, že ponúknú vám niečo, keď sa stanete kresťanom. Alebo keď si kresťan, to si pamätáme z komunizmu, nemôžeš byť učiteľom, nemôžeš stúpať v kariére. Tak práve Spener, on to už v tom 17. storočí kritizuje, že toto prenasledovanie je oveľa účinnejšie, to tiché prenasledovanie. Že aj to my si nad tým môžeme zamyslieť, že aby sme vedeli, že toto nie je len... Samozrejme, prenasledovanie neznamená, že niekto s nami nesúhlasí. Však keď diskutujeme, to nie je prenasledovanie, ale to pronasledovanie stále probíha nejakým spôsobom a keď nie, tak musia sa kresťania postaviť na obranu tej čistoty cirkvi. Že toto už není, čo Kristus chcel. No a tu prichádzame do Herrnhutu roku 1722 až 1727, grof Zinzendorf, ktorý bol pietista, údajne jeho krstným otcom bol práve Spener, jeho Zinzendorf bol veľmi zaujímavá postava. Keď mal 6 týždňov, zomrel mu otec, ktorý bol Spenerov kamarát. Keď mal 4 roky, matka sa mu druhýkrát vydala a nechala ho, a nech ho vychovala jeho stará matka. A on si okolo seba našiel dobrého brata, aj dobrého otca, aj dobrú matku. A on ich volal, on sa takto si predstavoval vždy pri sebe Ježiša Krista. A neskôr z tejto detskej viery on rastie, káže a keď v roku 1722 až 27 prijíma moravských utečencov, kde bolo prenasledovanie. Možno ste niektorí boli v Suchdole nad Odrou, tam býva aj konferencia každé 3 roky k tejto téme. Suchdol nad Odrou, odtiaľ vyšli, tam kázal aj Komenský kedysi a odtiaľ vyšli tí exulanti, viac ako 300 tých exulantov v priebehu niekoľkých rokov. To je prakticky viac ako polovica dediny, alebo polovica dediny odišla. Zanechali tam, ja som to bol pozrieť, zanechali celé statky, zanechali svoje, niektorí z nich boli aj bohatí, zanechali svoje zvieratá, domy, tak ako boli a odišli, vysťahovali sa do Herrnhutu, kde nebolo nič. Museli začínať odznova. No a tento grof Zinzendorf ich prijal a začali sa v tom Herrnhute zhromažďovať pietisti, anabaptisti a iní a rôzni všelijakí prúdy a heretici, plus títo moravskí bratia, taká dobrá mixka ľudí sa tam stretla, niekoľko 100 ľudí. A ako to dopadlo? Čo myslíte? Viete niekto, že ako to dopadlo? No, áno, presne tak. Dobre sa pohádali, exkomunikovali sa navzájom, posielali sa do pekiel s láskou, vytvorili sa skupinky v tom zbore prvom a prví povedali, nie, na vás tu spadne oheň z nebes. Však ako tí učeníci Ježišovi. Niektorí sa odsťahovali aj za tú dedinu a povedali, ja už očakávam, že tento týždeň príde konec sveta, tuto z hory. Tuto spadne nejaký meteorit, to skončí ako prvé. Takže takto to tam vyzeralo. No a čo predchádzalo tým moravským letniciam, keďže máme letnice, tak aj oni zažili letnice, ale ešte predtým. Takže prenasledovanie, zanechali všetko, exil, hádky a rozbroje. Takže keď sa v zbore hádate, to je prvý dobrý predpoklad na to, aby prišli letnice. Neviem, či sa hádate. Podľa mňa tu všetci vyzerajú tak mieromilovne, tu sa určite nikto nehádá však. Až politici. Takže, no a potom urobili nejakú tú bratskú dohodu a to už poznáme, niečo z toho poznáme v jednotnom, v
jak to je? V podstatném. Jednota, v nepodstatném. Voľnosť, svornosť, v podstatném svornosť, v nepodstatném voľnosť, ale ve všem láska. Aj keď to nie je úplne prebrali to samozrejme od niekoho aj oni, moravskí bratia, ale snažili sa zjednotiť. Oni dokonca podpísali Augsburské vyznanie, museli byť oficiálne evangelíci. Zinzendorf si dorobil teológiu, nechal sa vysvetiť, bol evangelickým farážem, tak a neskôr sa začali modliť. Začali sa modliť ráno o 5:00, ale potom a večer, keď sa vrátili zo zamestnania. A boli celkom dobrí pracovníci, takže celkom, no a toto už je skoro, to som už preskočil. Takže, čo predchádzalo týmto moravským letniciam? A o tom som sa chcel baviť. Takže keď som na začiatku dal takú otázku, prečo dnes nemôže to prísť? No, možno, že nie sme pripravení, možno sa ešte dobre nehádame. A samozrejme, ja už som počul, že už tu aj sú modlitby, to je vynikajúce, lebo čo sa udialo, oni sa začali v maji, tesne pred letnicami si podpísali túto bratskú dohodu. V tej bratskej dohode ja som ju čítal v originále a ona je taká v skratke, kde si oni zaväzovali, že nebudú sa navzájom ohovárať a osočovať. Ak by som to mal jedným vetom povedať. Tam bolo niekoľko 20 až 25 bodov, kde si hovorili, ak mám niečo proti svojmu bratovi, proti svojej sestre, pôjdem to riešiť, vyčkám to, budem to riešiť raz týždenne na zhromaždení spoločnom, ktoré sa tomu bude venovať. Budeme si sa modliť a odpúšťať si. Takže naozaj veľmi brali vážne tie vzťahy, to bolo pre nich veľmi podstatné. No a po 3 mesiacoch aj týchto modlitieb ráno a večer, po aplikovaní tejto bratskej dohody, kde sa viac menej zaviazali, nebudem nič zlé šíriť o bratovi a sestre, nebudem negatívne rozprávať o bratovi a sestre, tak sa v auguste, 13. augusta spustili moravské letnice. A dodnes nevieme celkom presne, alebo že čo sa všetko diali. Sme v 18. storočí, v evangelickej cirkve, a ešte neboli úplne uznaní v tom čase. Boli trošku pod tlakom, že oni sú takí heretici, tí Moravané, a zrazu sa dejú letnice. A niektorí z nich dokonca začali rozprávať inými jazykmi, nerozumeli tomu, jazykmi. A v 18. storočí vtedy sa verilo, že to mohlo byť len v 1. storočí, to bolo len v prvej cirkvi. Dnes už také nie je. Ešte neboli letničné cirkvi, však ako máme dnes. Takže oni tomu proste verili, že niečo sa deje, nevieme čo. Tak oni častokrát sa to snažili schovať. Ale zaujímavé bolo, že to naplnenie Duchom Svätým, ktoré zažili, sa udialo aj v tých členoch komunity, ktorí neboli momentálne prítomní, ale boli o 20, o 30 kilometrov ďalej, kde si na cestách. Aj oni zažili obrovské naplnenie Ducha Svätého. No a na základe toho potom začínajú tie storočné modlitby 24/7 a to už asi aj vy viete, keďže to máte, to sú tie modlitebné reťaze. Zvlášť muži, zvlášť ženy, 24 mužov, 24 žien sa striedalo, potom ich bolo viac a viac, sa zaviazali neskôr, aj deti sa pridávali, takže v tomto boli naozaj unikátni. No a toto malé hnutie, len 300 ľudí, tento malý zbor, 300 členný, viac menej zmenil naozaj celú cirkev a celý svet. Ja si dovolím tvrdiť, okrem toho, že zapojili ženy a deti do služby, do zborového života. To bolo niečo neuveriteľné na 18. storočie. Takže takéto rovnostárstvo, egalitárstvo, všetci sme si rovní pred Pánom. Druhá vec, boli veľmi ekumenickí. Nesnažili sa zakladať nové cirkvy, hľadať nové spoločenstva, vytvárať nové veci. Oni sa snažili hlásať. Už hneď v roku 1727, hneď v auguste, posielajú tzv. Poslov
do Uhorska, do Rakúska, do prenasledovaných oblastí a tam oni kážu evanjelium a neskôr v 30. rokoch začínajú misie. A v tom 18. storočí vyslali viac misionárov ako celý ostatný kresťanský svet. Jeden cirkevný zbor vyslal viac misionárov a založil vyše 100 cirkevných zborov mimo Herrnhutu, viac ako celý ostatný kresťanský svet. Prvý problém, dovtedy sa robila misia tak, že postavili kostol alebo kláštor a naháňali ľudí. Nerozumeli tí ľudia. Keď prišli Moravania, tu môžem povedať pár príbehov, prišli Moravania do Grónska, to je teraz populárne však, to Grónsko. Údajne prezident Trump sľúbil každému Grónčanovi $1 milión, keď sa stane Američan. Však keby sa u nás na Slovensku alebo v Čechách, keby nám to sľúbil, nie? Ten 1 milión. Kto vie, ak by sme odpovedali. A tí Grónčania odmietli. No a jedna z vecí, prečo odmietli, povedali, my máme spoločné vlastníctvo. To spoločné vlastníctvo, to je práve tá tradícia moravských bratov. Grónsko, jedna z malá krajín, nebola christianizovaná, pokresťančovaná, ale evangelizovaná. To je zaujímavé. Grónsko bolo evangelizované a nie násilne pokresťančované ako Európa, alebo možno aj časť Spojených štátov. Takže potom robili medzi Indiánmi, medzi Afričanmi robili. A ten príbeh dopoviem, keď prišli do Grónska, našli tam luteránskeho farára, evangelického farára, ktorý už tam 10 rokov kázal, slúžil, ale bezúspešne. A hovorí, aj títo Grónčania ani nerozumejú, ani nechcú chodiť, že to je stratené. No ale keďže ani tento evangelický farár týchto Moravanov nepoznal, tak keď prišli do toho tepla tam do Grónska v zime, tak ich nechal vonku, povedal, on ich nepustí, to sú heretici. Takže, a tým im vlastne aj pomohol, lebo oni si začali s tými miestnymi, išli k miestnym, museli si urobiť podobné obydlia ako tí miestni, naučili sa jazyk s miestnymi, chodili loviť s miestnymi a tak sa naučili ich jazyk a tak im mohli svedčiť evanjelium a oni radostne prijímali. Prakticky celé Grónsko v najbližších 100 rokov dobrovoľne prešlo pod kresťanstvo a dobrovoľne prijali kresťanstvo ako také. A moravskí bratia nechali tam, dnes je Grónsko evanjelické, dánske, a práve preto oni nechceli zakladať. Oni už keď tam videli, že tam je fungujúca cirkev, oni spolupracovali a aj nechali tie svoje misie, splynuli neskôr s danými cirkvami. Čiže boli naozaj veľmi ekumenickí, títo naši Moravané, alebo teda vaši Moravané. Teraz ešte to otázka, sme na Morave alebo v Čechách? V Čechách však. Ale je to tu nejaké pomiezí, alebo ja som počul, že to je nejaké česko-moravský pomiezí. Takže... Výborne. Takže tak. A naozaj, kdekoľvek ideme do sveta, tak sa môžete stretnúť s nejakou moravskou misiou. Či Korea, či Nepál, či dokonca Dánsko, v Európe na niektorých miestach, v Rusku dokonca, v Amerike ani nehovoriac. No a dnes moravská cirkev vo svete má len okolo 1 až 2 miliónov členov, najviac v Tanzánii, v Karibiku, potom takú univerzitu majú v Pensylvánii, v Betleheme mestečku, ktoré založili kedysi. A tam majú aj dnes akoby také sídlo. No a je ich veľmi málo. A tá otázka je, že prečo tak málo, sa niekto pýta. Ak to bolo také silné hnutie, prečo je ich dnes tak málo? Kde sú dnes? Takže ja som to tu tak zhrnul jednou vetou. Aj to moje také, počas toho môjho štúdiu doktorandského, že Zinzendorf umiera v roku 1760, to hnutie oslabuje, ale to hnutie bolo viac ideové hnutie, ako hnutie len zakladania zborov alebo modlitieb. Oni chceli tie myšlienky preniesť do ďalších cirkevných zborov, do ďalších cirkví, do celého sveta.
keď ich myšlienky osobného obrátenia, rovnosti, ekumenizmu, vytrvalých modlitieb, náboženstva srdca a malých skupín úspešne absorbovali luteráni, baptisti neskôr, metodisti, moderné evangelikálne hnutia, moravské hnutie splnilo svoju historickú úlohu. Takže odovzdali tú svoju DNA, to svoje celému svetu. A my ani dnes možno nevieme, koľko vecí máme práve od nich. Ja poviem, modlite sa doma, používate zamyslenia na každý deň. Veršík a nejaké zamyslenia, nejaké heslá. Poznáte to? Tak to oni začali. Ťaháte si veršíky niekedy na Nový rok? A kto to vymyslel? To oni. A ideme aj do praktického. Na Vianoce dávate si svetla a hviezdu na vianočný stromček? Ne? No, jo. tak to začali tiež oni. Lebo to hviezdo, vtedy boli len sviečky, ale to svetlo, to mal byť Ježiš Kristus. On svieti. Takže viac takýchto, a môžeme ešte pokračovať, určite viac vecí začali. Tie modlitby, tie 24/7, to je takisto ich vynález, tak skromne daný. No a samozrejme zmenili aj ten pohľad na misiu, že tá misia sa nerobila z hora, ale z dola. Tá misia sa robila aj cez ten jazyk. A my naozaj potrebujeme kázať nie kultúru, ale kázať evanjelium. A niekedy sa to mieša. Však niekedy sa tá kultúra mieša s tým evanjeliom. Však v niektorých kultúrach je dovolené fajčiť, v niektorých nie. V niektorých kultúrach sem tam môžeme dať pivo alebo víno, v niektorých nie. V niektorých to je nepriateľné, ale to nie je evangelium. Evangelium je niečo hĺbšie, niečo iné. Takže na záver ja sa pýtam, čo robiť, bratia, keď čítame aj ten príbeh evangeliový. Peter káže, Pavol káže a niekedy sa pýtajú, a čo robiť teda? Čo robiť, bratia a sestry? A deti? Bratia, sestry. Čo robiť? A čítame, zústavali v apoštolskom učení a ve spoločenství, v lámaní chleba, v modlitbách. Takže toto štvoro učení, vzdelávaní, však Komenský, učiť sa. On hovorí, že tá múdrosť, to vyučovanie, učení, vzdelávať sa celý život, to je potrebné, to je Božie. Písmo, čítať to písmo každý deň. To bolo to pietistické. Od čias pietistov sa hovorí, každý kresťan si musí denne zobrať a prečítať písmo. Však to je takisto to dedičství. Potom to spoločenství. Dnes je tak, niekedy do tých spoločenství sa nám nechce. Po korone už je to jednoduchšie na YouTube si niečo naladiť však. Tam majú lepšiu kapelu. Tam mali dobre chvály, worship. No. Tak ale nie, to treba ísť do spoločenstva, stretnúť sa, prežiť to spoločenstvo, nájsť toho Ježiša aj v tých druhých ľuďoch. V bratovi, v sestre. A pohostinnosť, lámaní chleba. Viete, čo urobila cirkev? To lámaní chleba neskôr a ono to zmenili na večeru Pánovu. A to tak nie je. To už naozaj ani z vedeckého, takmer nenájdeme teológa. To nie je len večera Pánová. To je naozaj pohostinnosť. To je, tí kresťania, keď sa stretli, vždycky mali nejaké to jedlo, alebo dnes sa to vracia do zboroch, možno to máte aj vy, neviem, uvidím po bohoslužbách, že tá kávička a koláčiky po bohoslužbách, to sa vracia. To je presne to, čo robili tí prví kresťania. Bez toho to nejde, bez tej pohostinnosti. Naozaj, na Sliesku je ten zbor Malinka, možno ste o ňom počuli, taký evangelický zbor Malinka, taký malinký zbor, to bol na Sliesku a som nedávno stretol sa s tým evangelickým farážem, bol na konferencii a on hovoril, sa ho pýtali, že
tak jaký je kľúč? On mal taký zbor, kde bolo 5-10 ľudí a teraz tam je 500 ľudí, museli postaviť kostol, majú 4-5 kapiel a 6 kávovarov majú, to som si zapamätal. A to hovoril, že najdôležitejšie sú tie kávovary, tá pohostinnosť. My máme 6 kávovarov, 4 dvojpákové a 2 jednopákové. Čiže náraz dokážeme 10 káv robiť. Že my urobíme 500 káv, urobíme plus čaj a ešte kopec koláčikov. Čiže to je základ. Tá pohostinnosť. Ale nielen, že v zbore. Ja poviem teraz príklad. Mal som kamaráda z jednej z letničnej cirkvi a on mal, že poď ku nám, my máme takovej dobrý worship. Dobre. Zas ma volá iný kamarát do druhého zboru, poď ku nám, máme takové skvelé bohoslužby, takovej peknou halu. Dobre, neprišiel som. A keby ma zavolal, poď ku mne domov a potom zbehneme aj na bohoslužby. Tak prídem. To je presne o tom, že pozývajme tých ľudí domov. To kedysi, údajne to tak aj kedysi viac bolo, že najmä keď niekto nový prišiel, tak pozývajme tých ľudí domov. Bez toho to nepôjde. Keď im neotvorím svoje dvere domova, tam nepôjde to. Tí Morávané to mali veľmi ľahko vyriešené. Oni postavili veľký dom a tam bývali všetci chlapi, tam bývali všetky dámy, slečny, tam bývali deti. Takže stále prijímali nových ľudí. Nemali toľko domov, až neskôr si stávali vlastné domy. Ale aj my pozývajme. Toto je vec, ktorá vymizla alebo vymíza z mnohých našich zborov. A to je aj dôvod po tom úpadku. My musíme pozývať ľudí, či pred bohoslužbami, či po bohoslužbách, či na nedeľnú grilovačku, či sobotnú grilovačku. Pozývajte k vám domov. A tí ľudia potom už aj skôr prídu do zboru. Ja som to robil napríklad tak u mňa, poviem za seba. Ja robím v sobotu večer grilovačku, no a tam si dajú 2-3 pivečka, alebo nejaké to víno, tí moji kamaráti, takže potom už musia prespať, takže prespávajú do nedele a potom hovorím, ja už ich budím, že v nedelu, že ale ja idem do kostola, že poďte so mnou. Tak, a naozaj, mnohí prišli. Minulý mi jeden hovorí, že no ja som evangelik, ale ja som bol dneska prvýkrát v kostole. Ja vlastne ani neviem, či som pokrstený, ale ja som evangelik, ja si pamätám, že ja som evangelik. Dobre. Takže odporúčam aj takýmto, nech je čokoľvek, pozývajme tých ľudí, to pohostinnosť a modlitby, a to vidíme, že to je plurál, nielen modlitby, a tých modlitieb, tak aj máte tu, aj to som rád aj tu pred bohoslužbami, ale aj doma. Mne sa páči, keď si doma vie človek nájsť modlitbu a nie že len hovoriť, ale byť aj ticho a čakať. To bola aj trošku taká moravská, oni tie modlitby mali niekedy aj také, že oni si ľahli na zem a boli ticho, len čakali. To potom sa nepáčilo Wesleymu. Inak, neviem, či to som zabudol povedať. Wesley, zakladateľ metodizmu, ten sa tiež obrátil pri moravských brátoch. Takže išiel do Ameriky na misiu, misionovať indiánov. A bola búrka, on sa bal o svoj život a Morávané spievali a Wesley si zapísal do denníka, že dnes som zistil, že nie som veriaci, že ja nemám vieru. Ja som čítal ten denník, zapísal, že dnes som zistil, že nemám vieru. Ale oni ju majú. To bolo. Takže, čo robiť, bratia? Nemôžeme robiť všetko, ale môžeme sa modliť. A keď si aj dneska zoberieme niečo, čo na tí letnice, ako sa Duch Svätý môže u nás prejaviť? U nás tak, že ho pozveme, budeme čakať niekedy. Nebudeme vždy len hovoriť v tých modlitbách. A na druhej strane, že pozveme aj druhých ľudí ku nám domov. Áno, uvidia, že nie sme až takí svätí. No. A mne kamarát minule hovorí, no ty si mal 3 piva a teraz, keď si sa oženil, už piješ len 2, už sa mi to páči. No.
Takže ospravedlňujem sa, že som pohoršil všetkých abstinentov. Ja mám aj v rodine abstinentov. Takže nech je akokoľvek, ale pozývajme tých ľudí k sebe. A zostávajme v učení, v neustálem vzdelávaní, spoločenství, choďme do spoločenství, tvorme spoločenstva, modlitevné skupinky doma, pohostinnosť, pozývajme aj v zbore, aj tu a takisto neustávajme v modlitbách. Amen. Ja sa pomodlím teda ešte na záver, ak môžu. Milovaný Pane Ježiši Kriste, ja Ti ďakujem za tento čas. Ja Ti ďakujem za letnice. Za to, že si poslal Ducha Svätého, aby si mohol mať to spoločenství s každým z nás. A ďakujem Ti, že Ty si aj náš brat, aj náš priateľ, aj naše všetko. A že Ty túžiš v nás prežívať. Túžiš, aby sme boli slobodnejší, spokojnejší v Tebe, spočinutejší v Tebe. Prosíme, aby sme mohli Tvojho Ducha Svätého prežívať aj dnes v pokoji a v láske. A tá láska by neostala len u nás, ale aby sme ju dávali ďalej. A to formou či už pohostinnosti, či už formou svedectva u nás v práci, alebo medzi kamarátmi, medzi priateľmi, alebo v rodine. Možno tá rodina už počula. Ale prichystaj vhodnú chvíľu, nech môžeme zase sa porozprávať s našimi blízkymi, priateľmi, kolegami. Nech ich môžeme pozvať k Tebe, nech ich môžeme pozvať do cirkvi, nech ich môžeme pozývať do spoločenstva s Tebou. Ďakujeme, že Ty sa stále pozývaš. Aj Ty si Boh, ktorý nás pozýva. Daj sa nám poznať ako Duch Svätý, Boh pozývajúci. Amen.